Aký bol rok 2024 v štátnej vedeckej knižnici v Prešove? Vo vyše 70-ročnej histórii našej inštitúcie to bol ďalší rok, v ktorom sme sa spoločnými silami podieľali na vykonávaní knižničných činností, náročných aktivitách v oblasti výskumu, vzdelávania, publikovania, ale aj popularizácie špecifických kultúr. Volám sa Ľubomír Baláš a pozývam vás na krátku cestu po našej knižnici, ktorou vás budú sprevádzať moji kolegovia. Oddelenie akvizície a spracovania fondov realizovalo akvizíciu knižničného fondu a jeho spracovanie. Získané informačné zdroje boli spracovávané s ohľadom na typ nosiča, druh dokumentu a spôsob jeho získania. Rátame tu najmä periodické a neperiodické publikácie aj limitovaný počet špeciálnych dokumentov. Denná činnosť pozostávala z evidencie dochádzajúcich seriálov, zapisovania do systému Virtua, analytického spracovania článkov, adjustácie a verifikácie knižničného fondu, evidovania dodaných darov a povinných deponátov. Realizovali sa tiež domáce a medzinárodné výmeny dokumentov. V roku 2024 do knižničného fondu pribudlo 7219 knižničných jednotiek. Z uvedeného počtu dokumentov 2662 sme v celkovej hodnote 70 400 eur zakúpili. Na nákup boli použité iba finančné prostriedky z vlastného rozpočtu, ktorý bol schválený v kontrakte. V priebehu roka sme vyradili 1345 knižničných jednotiek. V knižničnom fonde evidujeme celkovo 663 622 knižničných jednotiek. Ide o domáce a zahraničné knihy, periodiká, špeciálne, audiovizuálne, elektronické, digitálne dokumenty a historické tlače. Spracovali sme celkovo 9097 bibliografických záznamov. V snahe poskytovať rôznorodé elektronické zdroje sme sa zamerali aj na akvizíciu databáz. Obnovili sme ročné prístupy do databázy STN Online, do historicky zameranej maďarskej databázy Arcanum Digiteka, do databázy EPI právny systém Premium, do online knižnice elektronickej kolekcie odbornej a populárno-náučnej literatúry Bookport. Poprvýkrát bol kúpený aj ročný prístup do databázy Bezpečnosť v praxi. Pri nákupe dokumentov sme vychádzali z profilácie knižnice a zameriavali sme sa na humanitné odbory. A naďalej sme doplňali fond dokumentami z oblasti slavistiky, ukrajinistiky, rusinistiky, romistiky, knižnej kultúry a mnohých iných. Štátna vedecká knižnica v Prešove ako jediná knižnica na Slovensku spracováva aj články z ukrajinských a rusinských periódik. Oddelenie ochrany fondov realizuje odborné činnosti súvisiace so starostlivosťou o knižničné fondy. Jeho hlavnou náplňou je denný prísun a odsun dokumentov zo skladov a ich preprava do požičovne, revízia knižničného fondu, prevádzka kniahárskej dielne a starostlivosť o priestory skladov. V prenajatom sklade je umiestnený celý knižničný fond s výnimkou historického knižničného fondu. V roku 2024 bolo na dokumenty knižničného fondu prijatých spolu 43 936 používateľských žiadaniek. Na úseku ochrany fondov bola v zmysle zákona o knižniciach a vyhlášky o evidencii knižničného fondu vykonaná pravidelná revízia knižničného fondu. Počas revízie boli odstránené zistené nezhody v bibliografických záznamoch, signatúrach a poškodené dokumenty boli odoslané na opravu. Spolu bolo zrevidovaných 40 940 knižničných jednotiek.
Multiplicitné a obsahovo zastarané dokumenty boli z knižničného fondu vyradené. Činnosť knihárskej dielne bola zameraná hlavne na väzbu periodík, na malé aj väčšie opravy dokumentov a v minimálnej miere na väzbu interných materiálov a ďalšie kartonážne a rezačské práce pre potreby knižnice. Toto pracovisko realizovalo knihviazačské práce v počte 2305 zväzkov. Z toho bolo zviazaných 1303 zväzkov periodík. Opravených bolo 1002 zväzkov poškodených dokumentov. Som vďačný všetkým, ktorí nám pomáhali dosiahnuť stanovené ciele, ale aj o mnoho viac. Nemalé poďakovanie si za roky oddanej práce zaslúži aj bývalá riaditeľka knižnice Valéria Závadzká, ktorá v júni odišla do zaslúženého dôchodku. Moje poďakovanie patrí aj bývalému riaditeľovi Petrovi Čekanovi. Činnosti súvisiace s poskytovaním absenčných služieb vykonáva oddelenie knižnično-informačných služieb. Výsledkovým merateľným ukazovateľom knižničnej činnosti v kontrakte bolo dosiahnuť 130 000 absenčných výpožičiek. Tu považujeme za dôležité povedať, že absenčné výpožičné služby realizujeme klasicky za asistencie knihovníka, aj prostredníctvom implementovaných technológií 3 samoobslužných zariadení, pričom 2 zariadenia nie sú viazané na otvárací čas knižnice a sú prístupné non-stop. Plánovaný ukazovateľ sa nám podarilo prekročiť o 3249 výpožičiek, to jest v roku 2024 sme zrealizovali 133 249 absenčných výpožičiek. Ďalším výsledkovým merateľným ukazovateľom knižničnej činnosti v kontrakte bol plánovaný ukazovateľ 3500 aktívnych používateľov, pričom knižničný zákon uvádza, že aktívny používateľ je zaregistrovaný používateľ, ktorý si počas vykazovacieho obdobia požičiava knižničné dokumenty alebo využíva knižnično-informačné služby. Plánovaný ukazovateľ sa nám rovnako podarilo prekročiť a v roku 2024 sme dosiahli ukazovateľ 3965 aktívnych používateľov knižnice. Posledným sledovaným výsledkovým merateľným ukazovateľom knižničnej činnosti v kontrakte bolo plánovaných 250 rešerší. Aj tento údaj sa nám podarilo prekročiť o 52 vypracovaných rešerší navyše. Výstupovým merateľným ukazovateľom v kontrakte v roku 2024 boli prezentačné a vzdelávacie aktivity pre verejnosť. Štátna vedecká knižnica v Prešove zrealizovala spolu 255 podujatí, na ktorých sa zúčastnilo 9292 návštevníkov. Cieľom našej knižnice je neustále zvyšovať komfort našich používateľov, čo sa nám v roku 2024 podarilo najmä zavedením e-registrácie a e-prolongácie. Rovnako by som vyzdvihla automatizáciu procesov, keďže máme niekoľko automatov, či už na vypožičanie dokumentov, alebo aj na vrátenie dokumentov, ktoré sú k dispozícii našim používateľom nepretržite, 24 hodín, 365 dní v roku. V roku 2024 sa nám podarilo rozšíriť tieto automaty o proces vypožičania dokumentu, ktorý našim používateľom predstavíme priamo vo formáte nájdi a požičaj, kde si naši používatelia môžu priamo vyzdvihnúť dokument, ktorý im pripravíme z najnovších titulov zakúpených do knižničného fondu. V roku 2024 sa nám podarilo zabezpečiť 133 249 absenčných výpožičiek. Prezentačné a vzdelávacie aktivity pre verejnosť vo forme odborných podujatí, prednášok a seminárov sa sústreďujú na podporu rozvoja vedy a vzdelávania, informačnej gramotnosti a kritického myslenia. Prepájanie formálneho a neformálneho vzdelávania a informačná výchova je oblasť, v ktorej oddelenie knižnično-informačných služieb
Dlhodobo zohráva kľúčovú úlohu. Z našich podujatí vyberáme niekoľko najzaujímavejších. Pokud chceme nějak soudržně společně v té Evropě. Eurovoľby v roku 2024 boli príležitosťou predstaviť inštitúcie Európskej únie, ich právomoci a procesy, ale aj upozorniť na dôležitosť uplatnenia nášho volebného práva. Toto boli témy prednášky zástupcov Kancelárie Európskeho parlamentu v Bratislave, na ktorej sa zúčastnili študenti dvoch prešovských gymnázií. Lutnový koncert prilákal v máji ďalších návštevníkov. Maďarský lutnista Csaba Nagy v našej knižnici v slovenskej premiére predstavil program starej hudby 16. a 17. storočia s názvom Venice. Profesor Ivan Šalamón v júni prednášal na tému ekologickej gramotnosti, zdravia a znalostnej skúsenosti. Návštevníci podujatia v knižnici si rozšírili svoje vedomosti o liečivých, aromatických a koreninových rastlinách a ich zdravotnom aj komerčnom využití. Keď máte možnosť mať kus lesa alebo poľa, tak si tie liečivé rastliny zberáte pre seba. Knižná výstava s názvom Ukrajina v Prešove. Najnovšia literatúra o Ukrajine prezentovala knižné tituly, ktoré sú súčasťou nášho fondu. Knihy v rozličných jazykoch aj z rozličných žánrov mali spoločnú tému našu susednú krajinu, súčasný vojnový konflikt, dejiny a jej beletriu. V novembri sme v rámci programu Kultúra pre školy počas týždňa vedy a techniky pozvali stredoškolských študentov technických odborov na prednášku o začiatkoch slovenskej robotiky v bývalom podniku Vúkov v Prešove. Odborné vedenie mali Filip Malát z Technickej univerzity v Košiciach a inžinier Peter Šebej, ktorý sa venuje automatizácii a robotizácii. Najmenšie množstvo informácií je jeden bit. Čiže aj počítač najmenší môže byť jednobitový. Jednobitový počítač si predstavme, stačí vypínač, je stav 1, stačím druhý raz, je stav 0. Svieti, nesvieti. Cestovateľské zápisky už po 7. krát uviedol vysokoškolský pedagóg Anton Fogaš. Cestovateľ a dokumentátor pútavo približuje kultúru, geografiu či históriu rozličných krajín sveta. Anton Fogaš prednášal o vybraných metropolách Európy a mezoamerických kultúrach v Mexiku a Guatemale. Prednášky odzneli v rámci projektu Kultúra pre školy a Týždeň vedy a techniky v novembri minulého roka. Všade, kde prišli títo Španieli, a už Portugálci, alebo skáka táto partia, tak vytvorili obrovskú katedrálu. A toto je dominantná katedrála. Pri príležitosti Medzinárodného dňa eliminácie násilia na ženách, ktorý si pripomíname 25. novembra, sme pre študentky Hotelovej akadémie v Prešove pripravili interaktívnu vzdelávaciu aktivitu s výstižným názvom Stop týraniu žien. Odbornú garanciu pri riešení závažného spoločenského problému nám poskytli zástupkyne okresného a krajského riaditeľstva Policajného zboru v Prešove, občianskeho združenia SFEM a intervenčného centra MIMAMI. Toto podujatie chceme, aby bolo také otvorené, aby ste sa nebáli ani pýtať, ani rozprávať nejaké svoje zážitky alebo niečo, čo potrebujete povedať. Magister Michal Figura a jeho kúzelná fyzika je podujatím, ktoré sa v našej knižnici prezentuje už od roku 2017. Hravá forma, pútavé rozprávanie lektora a zábavné pokusy motivujú žiakov a študentov k lepšiemu vzťahu k predmetu, ktorý dokáže byť atraktívny aj vďaka spôsobu jeho podania. Neviem, na čo čakáte, ale vidíte, že tá fyzika nie je na každom kroku, ale na každom slove a ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa vám kúzelná fyzika páčila. Majte sa. Komunikácia rastlín pomocou metabolitov a využitie prírodných látok vo fitoterapii, kozmetike a voňavkárstve je názov podujatia, ktoré lektoroval opäť profesor Ivan Šalamón. Konalo sa v decembri minulého roka
v rámci projektu Kultúra pre školy a po prednáške nasledoval workshop, na ktorom si účastníci pod vedením pani Viktórie Gašparíkovej vyrobili vlastnú voňavku. Účastníkmi podujatia boli študenti Strednej odbornej školy služieb v Prešove. V našej knižnici veríme, že neformálne vzdelávanie a jeho prepojenosť s klasickým školským vyučovaním je cestou, ako zlepšiť motiváciu a zvýšiť úspešnosť našej dorastajúcej generácie. V roku 2024 navštívilo našu knižnicu buď fyzicky alebo online návštevnosťou spolu približne 399 000 návštevníkov. Oddelenie historických knižničných fondov pracovalo v priebehu roka 2024 v podstate na všetkých základných knižničných činnostiach, ako je spracovanie historických fondov, kde sme dosiahli ukazovateľ 618 záznamov, ktoré sme opravili, spracovali alebo redigovali. Oddelenie participovalo na revízii historického knižničného fondu, zabezpečovalo služby v študovni starých tlačí. Bolo vybavených 1107 žiadaniek, poskytlo sa 1771 dokumentov na štúdium a 2639 informácií. Oddelenie spolupracovalo aj na vypracovaní rešerší. Dôležitým faktorom je aj to, že sa nám podarilo pracovať aj na akvizícii a do fondu knižnice sme získali dokumenty z viacerých inštitúcií alebo aj od fyzických osôb. V tomto prípade ako ten najväčší dar akvizičný považujem získanie dokumentov z gymnázia Pavla Orsaga Hviezduslava v Kežmarku. Ide o súbor dokumentov najmä zo začiatku 20. storočia z obdobia prvej Československej republiky. Výstavy, exkurzie, edukačný program, prednášky a workshopy sme doplnili aj o aktivity v rámci programu Kultúra pre školy. Počas roka boli verejnosti prístupné 3 nové odborné výstavy. Prvou bol Deň spisovnej slovenčiny s doktorkou Gabrielou Čiaznohovou, košickou pedagogičkou a výtvarníčkou, členkou Matice slovenskej v rámci pripomenutia si Dňa spisovnej slovenčiny. Druhú výstavu Učebnice v období prvej Československej republiky sme pripravili v rámci Medzinárodného dňa materinského jazyka. Prezentovala najmä učebnice a čítanky z obdobia rokov 1918 až 1938, to jest prvej Československej republiky. Poslednou výstavou s názvom Prvá svetová vojna v prameňoch a dobovej spisbe sme si pripomenuli 110. výročie vypuknutia Prvej svetovej vojny na základe dobovej spisby, prameňov a rekonštruovali sme časť udalostí doma i vo svete. V rámci projektu Kultúra pre školy sme zrealizovali 5 podujatí. Ako vznikla kniha, ako vzniklo písmo a kreatívne knihviazačstvo. Edukačný program bol spojený s workshopmi. V rámci týždňa slovenských knižníc sme otvorili výstavu Klenoty súčasnej knižnej kultúry, kde si mohli záujemcovia pozrieť doslova v rukavičkách najmä najnovšie akvizičné prírastky z limitovanej edície Luxusná knižnica. Podujatie Stará rusínska literatúra po novom predstavovalo prednášku vysokoškolského pedagóga docenta Valéria Paďaka a bolo spojené s besedou a prezentáciou kníh z autorskej a vydavateľskej činnosti prednášajúceho z výskumu problematiky slavistiky a historických rusiník. Podarilo sa vydať 3 edičné tituly v printovej forme a 4 v elektronickej podobe. Knižne vyšiel interdisciplinárne ladený zborník Status Belli Od vojny k mieru, vojna a mier v dejinách, knižnej kultúre a v prameňoch.
Odborná publikácia Klenoty štátnej vedeckej knižnice v Prešove 1 vyšla v printovej aj elektronickej podobe. Jej súčasťou je aj obrazová katalógová časť. Cieľom bolo odbornej i širokej verejnosti predstaviť časti zaujímavých, vzácnych, ba unikátnych historických tlačí a rukopisov, ktoré štátna vedecká knižnica vlastní, spravuje a sprístupňuje bádateľom na štúdium. Novým typom publikácie je katalóg z výstavy Vojnu treba začať tak, aby sa zdalo, že sa neusiluje o nič iné než o mier, ktorá vyšla v printovej a elektronickej verzii. Publikácia predstavuje mozaiku ukážok z knižnej grafiky v starých tlačiach z obdobia 16. až 19. storočia k danej problematike. Ako e-booky sú dostupné 2 tituly. Vedecká monografia Šariš ako predmet vedeckého bádania v 19. storočí, ktorá predstavuje vybrané diela osobností a ich súdobý pohľad na Šariš, jeho prírodu, obyvateľov, spoločensko-hospodárske pomery, sídla a zaujímavosti. Monografia obsahujúca edíciu prameňa pod názvom Vyšné Ružbachy v novoveku, protokol 1695 až 1836. Monografia predstavuje nielen prameň, ale i jeho výpovednú hodnotu pre dejiny obce Vyšné Ružbachy, dejiny správy, dejiny Spiša, cirkevné pomery a ďalšie okruhy života v danej dobe. Oddelenie sa prezentovalo 9 príspevkami na vedeckých konferenciách na Slovensku a v Poľsku. Publikovali sme 8 príspevkov, hlavne štúdií na Slovensku a v Čechách. Okrem toho v tlači vyšlo 14 menších výstupov v podobe správ, interviú, anotácií či recenzií. V roku 2024 sa nám podarilo realizovať a garantovať až 3 vedecké podujatia. Vedecké kolokvium Duchovná kultúra pod Karpatami v hodnotových interakciách osobnosti pramene dejiny počas celoslovenského projektu Rok kresťanskej kultúry, zamerané na slavistiku, knižnú kultúru, literárnu tradíciu a medzikonfesionálny dialóg. Vedeckú konferenciu s medzinárodnou účasťou Vojna a školstvo, Vojna a spoločnosť, Vojna a každodenný život, pramene, dobová tlač a literatúra, ktorá bola usporiadaná v spolupráci so Slovenskou historickou spoločnosťou pri Slovenskej akadémii vied. Pripomenuli sme si ňou 110. výročie vypuknutia Prvej svetovej vojny. 26. kolokvium českých, moravských a slovenských bibliografov sa nieslo v 3 hlavných tematických okruhoch: bibliografistika a regionalistika, vojna v kontextoch a súvislostiach, Prvá svetová vojna v literatúre a prameňoch, živá knižnica, živá história, oral history, ako súčasť pamäti regiónu. Odborný program bol doplnený o sprievodné podujatia, kultúrny program, prehliadku knižnice a o exkurziu do historického jadra mesta a vybraných pamiatok. Podujatie sa konalo pod záštitou 2 knihovníckych spolkov, Slovenskej asociácie knižníc a Združení knihoven Českej republiky. Rok 2024 bol turbulentný, napriek tomu sme zvládli všetky plánované ukazovatele, ale najväčšie aktivity a ten prínos, ktorý vidím, sú práve v tej vedecko-výskumnej a publikačnej činnosti. Oddelenie historických knižničných fondov urobilo za uplynulý rok spolu 48 podujatí, na ktorých sa zúčastnilo 1707 návštevníkov. Od roku 2013 sme súčasťou knižnice. Aj keď sme oddelením, naše výstupy a naša pôsobnosť je celoslovenská. Máme vlastnú študovňu romistiky, organizujeme vzdelávacie a kultúrno-spoločenské podujatia, realizujeme vlastnú edičnú činnosť, venujeme sa a organizujeme vlastné medzinárodné vedecké konferencie. A to je len zlomok z toho, čomu sa v centre venujeme.
Dokumentačno-informačné centrum rómskej kultúry je celoslovenským pracoviskom, ktoré od roku 2013 buduje digitálny archív rómskej kultúry v oblasti hudby, remesiel, výtvarného umenia, histórie, jazyka a literatúry. Centrum má vlastnú edičnú činnosť a je organizátorom mezinárodných vedeckých konferencií. Opravdu jakoby není žádný oficiální dokument, který by vlastně doporučoval podporovat komunikaci v češtině v domácím prostředí. V roku 2024 centrum pracovalo na sprístupňovaní digitálnych kultúrnych objektov na prezentačnom portáli www.portal.svk.sk, realizácii podujatí pre verejnosť, organizovaní výstav, rozšírení virtuálnej galérie, edičnej činnosti a realizácii projektu Kultúra pre školy. Spracovaných a sprístupnených bolo spolu 125 digitálnych kultúrnych objektov v kategórii video a sken. Pri tvorbe videodokumentov sme sa z obsahového hľadiska zamerali na 3 oblasti: spomienkové rozprávania, hudbu a odborné príspevky z konferencie. Zverejnili sme 23 príspevkov z vedeckej konferencie Aktuálny stav rómskych štúdií 4. Sprístupňovaním tak vznikajú dôležité pramenné materiály pre štúdium téme romistiky. V zásadě ti studenti, kteří použili nebo používají romštinu třeba v rozhovorech, jezdí buď na Slovensku, ale i v Čechách vlastně vznikají moc hezké rozhovory nebo zkoumají romštinu, právě znalost romštiny mezi dětmi ve školách a tak. V oblasti spomienkového rozprávania vyberáme len niekoľko rozhovorov z oblasti kultúrno-spoločenského života. Ja som s učiteľmi nemal nejako žiaden problém ani počas základnej školy, ani či materskej, základnej alebo strednej. Ja si myslím, že som bol obľúbený medzi učiteľmi. Prvý taký solový koncert sme mali vlastne spoločný. Áno, presne spoločný. Keďže vlastne sme bratranci a rovesníci, tak sme to aj spolu mohli zahrať. Ja som počúvala aj také veci, ako upraviť, napríklad od takých interpretov ako Kalman Bálok z Budapešti, čo to boli tiež takí interpreti, ktorých som počúvala už veľmi dávno, ešte na strednej škole. Odišiel som do prostredia takého neistého, lebo mal som sen a chcel som písať hudbu a mal som internet. A to bolo všetko, čo som mal. Ja to vždy hovorím tak, že aj podľa toho, ako kto hrá, vieš rozpoznať, že kto je aký človek. Pri spracovaní skenov sme sa zamerali na digitalizáciu výtvarných diel. Miloš Rác je rómsky maliar a sochár. V rámci digitalizácie prezentujeme výber jeho 14 diel s názvom Abstrakcie. Tieto obrazy, ktoré malujem, sú určitá etapa života vo mne, ale treba ja beriem také inšpirácie, že behám po meste a proste keď vidím človeka alebo dievča, ženu, dámu, tak proste mňa to v ateliéri nejako keby naštartovalo a skúšam, sú to buď to plastiky alebo obrazy. Šarlota Botová vytvorila v rokoch 2022 a 2023 kolekciu 20 veľkoformátových obrazov, portrétov rómskych výtvarných umelcov a umelkyň a rómskych spisovateľov a spisovateliek. Diela sa stali súčasťou nášho digitálneho archívu. Jozef Fečo vytvoril druhú sériu veľkoformátových malieb na tému rómskeho holokaustu s názvom Požieranie. Aj tieto diela sú súčasťou digitálneho archívu. Digitalizovali sme 30 kresieb osobností, ktorých autorom je Milan Berky. Učil som sa všetko sám, dokonca som nevedel ani nejaké ceruzky, kreslil som obyčajnými grafitovými ceruskami a pri návšteve svojej dcery v Nemecku, ktorá tam žije už 10 rokov, som objavil takú uhlíkovú ceruzku, mäkkú a krásne sa s tým dá tieňovať, má všetky tie odtiene od bielej po čiernu, sa dá s tým krásne robiť a vtedy to začalo. Digitálne kultúrne objekty prezentujeme na našej prezentačnej webovej stránke, ktorú v roku 2024 navštívilo 18 608 návštevníkov. Od roku 2015 realizujeme projekt Živé knihy, prostredníctvom ktorého verejnosti predstavujeme zaujímavých Rómov a Rómky a ich životné príbehy. V roku 2024 sme uskutočnili 4 verejné podujatia.
V rámci Týždňa slovenských knižníc 2024 sme verejnosti predstavili publikáciu Vakeribena, pričom hlavné slovo dostala jej autorka Jana Gáborová-Kroková. Ako náhle sa ku mne dostala vlastne možnosť publikovať tieto príbehy, tak som bola veľmi rada, pretože ja som si ich nechcela nechať len pre seba a naozaj som to chcela transferovať cez tie slová, cez túto knihu aj iným užívateľom, ktorí majú radi slovo, majú radi knihy. Jednoducho knihy sú stále stále ich treba čítať a stále budú vychádzať. Verím tomu, že to sa nezmení ešte dlho. V spolupráci s redakciou Národnostného vysielania Slovenského rozhlasu v Košiciach sme pri príležitosti Svetového dňa Rómov pripravili verejnú nahrávku s členmi kapely Sendrejovci. A ty cigánčku nehraj, cingilingi-bom, na dzivčatka nežmurkaj, cingilingi-bom, na dzivčatka našumné, cingilingi-bom-bom-bom, a ja chodím u mne, cingilingi-bom, na dzivčatka našumné, cingilingi-bom-bom-bom, a ja chodím u mne, cingilingi-bom. Pri príležitosti spomienky na obete rómskeho holokaustu sme verejnosti predstavili hudobného skladateľa Miroslava Ráca a výskumníčky Patriciu Fogelovú a Veroniku Segigajer zo Slovenskej akadémie vied v Košiciach. Rómsky holokaust alebo Pajarmos bola udalosť, ktorú si treba pripomínať. Bola to negatívna udalosť v našej histórii. No a samozrejme aj v dnešnej dobe sú rôzne vášne, ktoré treba nejakým spôsobom krotiť a preto samozrejme táto udalosť by nemala ísť do úzadia a nemala by byť zabudnutou. Rómov do Osvienčimu počas tých aprílových deportácií, keď deportovali najmä židovskú komunitu z Maďarska, teda Rómov nedeportovali len v veľmi malom počte. Pri príležitosti Svetového dňa rómskeho jazyka, ktorý si pripomíname 5. novembra, sme predstavili rómskych spisovateľov Romana Goroľa a Moniku Duždovú. Prvú knihu, ktorú som prečítal, bola Čierny vlas od pána Bangu a potom životopis Alexandra Puškina, co mal 6 rokov. Takže áno, čítal som veľa a všetko. K písaniu som sa dostala viac menej, život ma k tomu prinútil. Keď som sa ocitla v jednej dosť ťažkej životnej situácii a nevedela som to, akým spôsobom to mám vyjadriť, ako to zo seba dostať, tak som začala písať. Pokračovali sme vo výstavnej činnosti v kultúrnych a osvetových zariadeniach na Slovensku na základe zmluvných výpožičiek obrazov. Výstavné aktivity sme realizovali v 3 rovinách, a to spoluprácou s Prešovským samosprávnym krajom, výpožičkami pre jednotlivé organizácie a výstavami vo vlastných priestoroch. Nami realizované výstavy si pozrelo spolu 4731 návštevníkov. Centrum sa od roku 2017 venuje tvorbe špeciálnych digitálnych kultúrnych objektov vo forme virtuálnych prehliadok a galérií. V roku 2024 sme rozšírili virtuálnu galériu o 2 nové miestnosti, ktorých vystavujú 2 rómski výtvarníci, Šarlota Botová a Miloš Rác. Okrem prezentácie umeleckého spracovania malieb a plastík má virtuálna galéria aj vzdelávací charakter, keďže každú z osobností uvádza anotácia a audiosprievodca v slovenskom, rómskom a anglickom jazyku. V rámci edičnej činnosti sme v roku 2024 pripravili a vydali zborník Aktuálny stav rómskych štúdií na Slovensku 4. Obsah zborníka je zameraný na oblasť Rómov, historicko-politickom diskurze, oblasť školstva a vzdelávania, jazyka a literatúry a oblasť rómskej témy v digitálnom priestore. Centrum zrealizovalo aj podujatie v rámci projektu Kultúra pre školy, ktorý finančne podporilo Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. Pre žiakov základných a stredných škôl sme pripravili 3 typy podujatí. Flamenko ako súčasť rómskej kultúry,
tradičná rómska hudba, divadlo a literatúra. Naším cieľom bolo priniesť kultúru priamo do prostredia škôl, ktoré navštevujú žiaci z marginalizovaných rómskych komunít. Pripravili sme však aj podujatia pre študentov stredných škôl z majoritného prostredia. Konkrétne Tour de Literature. A poézia nie je od macochy. Emancipácia tá ničí prirodzenosť ženy. Škodí, balamutí rečami o rovnoprávnosti a takým, čo v rovnoprávnosť uveria, prináša iba nešťastie. Centrum tak v rámci aktivity pripravilo spolu 10 podujatí s celkovou návštevnosťou 731 návštevníkov. Som rád, že v roku 2024 sa nám podarilo naplniť všetky naše plánované aktivity a zrealizovali sme aj niečo naviac. A to bol program Kultúra pre školy, ktorý nám ponúklo Ministerstvo kultúry až v priebehu roka 2024. Ak by som mal zo všetkých aktivít, ktoré sme v minulom roku uskutočnili, vyzdvihnúť len jednu, tak by to bola práve Kultúra pre školy. A my sme do lokalít, kde sa bežne s takou vyššou kultúrou deti nestretávajú, tak sme tú kultúru tam priniesli aspoň na chvíľu. Moje ďakujem patrí všetkým, ktorí sa v minulom roku spolu s nami podielali na našej činnosti a na našich výstupoch. Oddelenie informačných technológií bolo spájajúcim článkom všetkých útvarov, aktivít a činností knižnice. Spolu s Dokumentačno-informačným centrom rómskej kultúry sa podieľalo na zbere, spracovaní a prezentácii digitálnych kultúrnych objektov rómskej kultúry. Oddelenie informačných technológií cez kurátora metadát zabezpečovalo trojfázovú kontrolu digitálnych kultúrnych objektov. Tento proces je dôležitou súčasťou digitalizácie a prezentovania jej výstupov. Do centrálnej aplikačnej infraštruktúry a registratúry sme odoslali 135 SIP balíčkov, teda archívnych digitálnych nosičov obsahujúcich digitálne kultúrne objekty. Tieto boli zverejnené na portáli Slovakiana. Zabezpečili sme nákup a inštaláciu diskového poľa, ktorým sme rozšírili úložnú kapacitu pre zdrojový materiál zaznamenaných vlastných podujatí, digitálne kultúrne objekty a povinné deponáty. Knihomat, ktorý slúži na samoobslužné požičiavanie kníh, sme rozšírili o 2 10-boxové skrinky. V spolupráci s oddelením historických knižničných fondov a Dokumentačno-informačným centrom rómskej kultúry sme pripravili 12 samostatných digitálnych výstav vo Window Gallery. V oblasti propagácie sme spracovali originálny dizajn propagačných materiálov, ako sú plagáty, pozvánky či informačné listy. Na podnet nášho oddelenia sa knižnica premiérovo zapojila do podujatia s názvom Je nás počuť 2024. Kolegyne čítali z pamätnej knihy mesta Prešova. Záznam tohto čítania je dostupný širokej verejnosti na YouTube kanáli našej knižnice. Začiatkom minulého roku sme pripravili projekt pod názvom Portál v cloude – Kultúra otvorená všetkým, ktorý sa zameriava na presun portálu do verejnej časti vládneho cloudu a jeho aktualizáciu. Podali sme projektovú žiadosť, ktorá nám bola schválená a v decembri roku 2024 sme podpísali zmluvu s Ministerstvom investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie na nenávratný finančný príspevok na tento projekt vo výške 218 433,700 eur. Naša knižnica bola zapojená do projektu Library Edu. Koordinátorom a žiadateľom o grant bolo Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, ktoré bolo zároveň koordinátorom projektu. Zapojené knižnice zo Slovenska boli
knižnice v zriaďovateľskej pôsobnosti Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a 3 norské knižnice. Projekt sa zameriaval na spoluprácu knižníc a stredných škôl a zároveň sa vytvoril koncept e-learningového vzdelávania pre knihovníkov a neknihovníkov knižníc. Uskutočnili sa vzájomné návštevy slovenských knižníc, slovenských knihovníkov v Norsku a norských knihovníkov na Slovensku. Výstupy projektu boli prezentované na konferencii v Bratislave v decembri 2024. Nóri navštívili aj našu knižnicu a zároveň všetky knižnice, ktoré boli zapojené do projektu. Navštívili priestory, rozprávali sme o službách, o našom technologickom vybavení. V našej knižnici ich zaujali priestory, vybavenie, technologické možnosti, ako návratový automat alebo knihomat. Suma 1 410 956 eur bola vyčerpaná formou bežných výdavkov. Kapitálové výdavky boli vynaložené v objeme 48 159 eur. Verím, že spoločne so všetkými zamestnancami, ale aj externými pracovníkmi a ľuďmi, ktorým nie je kultúra ľahostajná, budeme aj naďalej štátnu vedeckú knižnicu v Prešove rozvíjať, vždy napredovať a čeliť všetkým výzvam, ktoré nám prídu do knižničného života. Teším sa na stretnutia s vami v našich študovniach, v čitárni a na našich podujatiach.